Že by sme konečne našli perfektné klávesy? Zdravím všetkých, moje meno je Progress firmy Showtechnic Music Market a v dnešnom videu si povieme niečo viacej o novej sérii kláves určené na produkciu, ale aj live performance M-Audio Oxygen séria. V dnešnom videu si povieme niečo viacej o funkciách týchto klavies, pre koho sú tieto klávesy vhodné, aký software k ním dostanete a prečo práve na týchto klávesách je vidno, že to robili naozaj skúsení producenti. M-Audio Oxygen séria sa skladá z klavies Oxygen Pro 25, Oxygen Pro Mini, Oxygen Pro 49 a Oxygen Pro 61 s tým, že čísla znázorňujú hlavne veľkosť a počet kláves. Ja som mal na testovanie Oxygen Pro 49, ale podobné funkcie majú aj ostatné klávesy z tejto série. Čo sa týka vyhotovenia, tak Oxygen Pro séria je vyhotovená z tvrdého matného plastu. Na hornej strane sa nachádza 9 posuvných páčok, niekoľko tlačidiel a 16 na tlak senzitívnych RGB padov. O tom si povieme ale viacej v priebehu videa. Klávesy disponujú technológiou M-Audio Precision Touch so stredným odporom. M-Audio tvrdí, že sú to jedny z najlepších kláves na trhu v tejto cenovej kategórii. Ja osobne musím povedať, že sa mi na nich hral naozaj veľmi príjemne a to som producent, ktorý má radšej klávesy s veľkým odporom. Taktiež tieto klávesy disponujú technológiou Aftertouch, ktorá vám umožní precíznejšie kontrolovať zvuk, ktorý práve hráte. Táto funkcia funguje tak, že po stlačení klávesy môžete ďalej držať a ako silno ju budete stláčať, tak silno budú hrať napríklad nástroje ako harmonika, husle a podobné nástroje. Ďalej na hornej strane sa nachádza 16 naozaj robustných pogumovaných padov, ideálnych napríklad na bubny alebo rôzne iné sample. Na ľavej strane sa nachádzajú páčky, s ktorými môžete kontrolovať buď hlasitosť konkrétnych kanálov alebo parametre nástrojov vo vašom produkčnom softveri. Ďalšími zaujímavými funkciami, ktoré ponúkajú tieto klávesy, sú aj zabudovaný Note Repeat, Arpeggiator, ale aj napríklad úprava swingu či groove. Obrovskou výhodou Oxygen Pro série je, že fungujú naozaj skoro na každý produkčný software na trhu, ako napríklad Ableton, FL Studio, Logic, Cubase a podobne. Tieto softvery dokážete jednoducho striedať pomocou jedného tlačidla a vďaka funkcii Automapping nebudete musieť riešiť mapovanie kláves na každý software zvlášť. Ku každej klávesi z Oxygen Pro série taktiež dostanete nejaké produkčné softvery a pluginy v cene. Zo softverov dostanete Ableton Live, Akai MPC Beat, Pro Tools First a z pluginov Hybrid 3, Velvet, Minigrand, Wacom Classic, Boom a DB33. Tieto klávesy sú naozaj vhodné či už pre začiatočníkov, ale aj profesionálnych producentov, ktorí používajú softvery ako Ableton, Cubase, FL Studio alebo Logic. Vďaka svojim profesionálnym funkciám tieto klávesy ponúknú naozaj všetko, čo budete do svojho štúdia potrebovať a so svojím kvalitným vyhotovením sa o životnosť týchto klavies nebudete musieť vôbec bať. Ďakujeme ešte raz, že ste si pozreli naše ďalšie video, tentokrát o M-Audio Oxygen sérii. Kebyže máte záujem o tento produkt, tak link na túto sériu Oxygen nájdete dole v popise tohto videa. My sa vidíme a počujeme na budúce, majte sa, čaute.